se to trhať. Cieľ cesty bol stále nejasný, nevedel som ani kde alebo čo. Nakoniec som sa rozhodol ani ako. Nakoniec som sa rozhodol, že opäť na vtáčnik a uvidím, či pešia túra alebo na lyžiach podľa aktuálnych podmienok. Akože máme tu týždňové oteplenie, takže asi to bude peší. Takže zmena plánu. Pochopil som, že dnes lyže sú mi na nič. Ten odmek bol dramatický, snehu nikde. Ale napadlo ma po ceste, buchlo žarnou, veľmi zaujímavé. Si myslím, snažím sa sem už ísť niekoľko rokov a myslím si, že teraz je ten správny čas. Lyže ostanú v aute, na čo by mi aj boli, a buchlo žarnou. Bridové štále 380, sedlo pod Žarnovom 807,500 metrov, čo 500, 427, vyrážam, uvidíme. Po snehu zostalo toto, na ceste pod oči. Pekné. Pozrieme do mobilu, jak je to ďaleko. Aha. Už len kúsok. Za chvíľku bude odbočka. A teď odbočte vlevo. Tam je skala. Tam je slniečko. Čakal som ho. A prišlo. Za 20 metrů. Smerovník. Na sedle žarnou 5 minút, sedlo 807 metrov, ešte pár metríkov a som hore, slniečko sa snaží predrať. Super. Dá sa sem ísť zase na bajku na jar. Myslím, že to nie je až také dramatické. A dokonca aj to je kríž. Na parádu. Ja chcem výhľad. Toto mi nestačí. Je drevený. Chcelo by to selfie. A to je základ. Slnko sa snaží preniknúť cez tú hmlu. Dáme čaj. 5 stupňov, prosím pekne. Odchádzam bez výhľadu. Odchádzam zo Žarnova.
knihe není zapísaný nikto na posledy 10. Keď tuším 18 alebo 17. Ďalšie ohnisko. Ďaká sladenia ohňa. Teraz sú nejaké 3 km, čo som vyštartoval. Aj s 20 minútovou prestávkou mám hodinu 6. Takže za nejakých 50 minút som tam bol. Tady na túto skalu na cesty pozerám, keď idem cez veľké pole. A vravím, raz tam pôjdem a dneska ma to napadlo. Dneska bol ten raz. Tak som tam šiel. Tuto to píšu, buchlo hodina. Internet mi stále nejde, takže po žutej za hodinku som tam. Takže miestna kalamitka trošku. Trošku to tu popadalo. Musím to tu podliezať, nadliezať. Snaď trafím. Toto je od zvery. Vypadá to, že sem oproti. Kokos. Tu sú nejaké stopy. Takže vidím nejakú tabulu. Tuto vidím značku. Aha, tu som zbehol. V tom popadanom. Teda to je to prešlo, pane. Dobre. Toto už, hej. Kamar ide. Toto áno. Spodok je hmle, ale vrch je azúrový. Dobre, vracem sa na trasu. Škoda mlčať. Je to krásne. Slovensko je krásne. Takáto zimná, malá, predvianočná prechádzka. Reské tempo. Nech tam nejdem večnosť. Treba si trošku maknúť. Nejakých 1040 nadmorská výška, takže už pôjdem, no nie teraz, ale ten buchol, takže už budem stále asi v snehu, ale toto na lyženie nie je ani náhodou. Tak páči sa mi to, dostal som sa v podstate na hrebeň a krásna inverzia. Neviem, či to tá kamera zachytí. Takže tuto v diaľke predo mňou. Neviem, či to pekne vidno. Ale teraz, jak vyšlo to slnko, medzi tými stromami vidíme vrch hory a pod tým krásna inverzia. Takže cesta zo Žarnova na Buchlov vedie pomedzi takéto nenáročné skaly. Teraz to vidno. Bomba. Práve sa blížim k ďalšiemu vrcholu. Takže som na nejakom ďalšom miestečku. Máme tu takto označený vrchol. Máme tu takúto skalu. A máme tu takýto krásny výhľad s neskutočnou inverziou v pozadí všade. Nech sa páči. Toto je Slovensko. A dneska pozriem, čo má skala.
V jednej ruky kamera, v druhej ruky petrovka. Pozadku sa mi nechce ísť teda. Na skali jak na Benáte. Je pekné. Kváli také skalné mesto. Pekné. Takúto inverziu tu máme. Utál. Krásne. Tak myslel som si žárnom buchlov, že bude na pohrebení. Ale bohužiaľ z tej poslednej vyhliadky, kde som natáčal tú inverziu, to bolo prudko dole. A teraz všetko na ten buchlov musím našlapať späť. Takže už len 200 metrov výškových. Takýmto tmavým, hustým, ihličnatým, strašidelným pre niekoho lesom. Volá sa to tu zadné ždiare, takže som na zadných ždiaroch momentálne. Samé psie stopy, takže niekto tu bol s psíkom alebo s viacerými. Hádam, sú to neni vlky. A kde v týchto hájoch by aj vlk bol? A prečo by chodil po turistickej trase? Veď mňa predsa učili, že musíš chodiť po vyznačených chodníkoch, tam sa ti nič nemôže stať. Ale za chvíľku ma očakáva nejaké pekné miesto podľa mapy CZ. Takže malo by tu byť onedlho. Mala by tu byť onedlho nejaká vyhliadka. Takže len pretraverzujem bok buchlova a pozrieme ten bod zaujímavý s tou vyhliadkou. Pokračujem na zelenú a zokrúhem túto žltú trasu po zelenej dole. Ak trafím a bude schodná, mala by tam byť odbočka, aby som sa mimo trasy dostal rovno k autu do Ľubianky, takže uvidím. Nepríjemný terén, raz nezamrznuté, raz šmichlavé, raz podmočené. Týka ľudí, turistov, nedeľa, tretia adventná, pekný deň, sa zvyklul a stretol som samozrejme obvyklý počet nula ľudí. Reťaze, no páni, pozrieť, čo to tu máme. Skala. Nejaký chodník ešte okolo. Niekde, ale
ja idem ku skale a reťaze. Tady je šmíka, že použijeme zabezpečenú trasu. Hej. Zabezpečenie reťazové. Hop. A jak sa dobre ide. Píšu tu, že Buchlov 1040, ale vrchol podľa mapy je niekde tam. Aj reťaz, aj stupačky. Ani len na zem, ale tak na čo padať, keď nemusíš. Sa ide tá ďalto. To sa mi celkom páči, táto tiesňava tu. Ale najprv musíme toto zbehnúť. Takže znova reťaz. V jednej ruke kamera.
Tam sú aj rebríky. Takže prvú skalku mám za sebou. A už aj prvý rebrík. Máme natrénované. Teď odbočte vlevo. Tu sa odbočila nedá moja. Kokos, čo je sa s tebou? Musím dať balancing. Neviem, či z toho videa niečo bude. Keď to nemám stabilizáciu zapnutú. Prvý človek, čo som stretol. No, bol som pozrieť žiarnu a reku, vybehnem aj toto, keď sa vyjasnilo. A pozorne nezbehnem. Dostanem sa, nie? Hm? To čo, pozadku? No, neviem. Ešte hore ako tak. No, ve to. To bude katastrofa. Som nechce vyšliť. Čo tu reťa sa mne dali? Ja tu kameru asi skovám. Nejak som to zbehol. Dobre, mákam na tú zelenú a už len zbehnú k autu. Krásny výlet, teda odporúčam z Ľubianky, Žarnov, Nabuchlov. Naskytujú sa krásne výhľady, určite to majú v lete, na jar, na jeseň, ale aj v zime svoje čaro. Odporúčam tip na nenáročnú túru. Aj s exponovanými alebo s exponovaným jedným miestom na Buchlove. Jako paráda, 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 paráda. Hore bolo tak krásne. Je to také smutné. Ale tak pokračujem dole. Musím natrafiť až na modrú značku. A myslím si, že toto je super tip na bike. Po asfaltke hore. Pod Buchlou. A tento zjazdík dole. A nazveme to Buchlovský trail. A na jar si ho dám. Ako podľa mňa je to prejazdné aj teraz. Ale bol by som od blata jak snehu, ľak od snehu. Ešte pomaly pokračujem dole. Som narazil na tú modrú značku. I toto vtieka. Takýto rybníček a
takéto chalúbky rovnaké a tam vidím niečo veľké. Pozrieme, jak to tu bolo. To boli časy, keď toto žilo. Tá túra sa blíži k záveru, takže opustil som zelenú značku a krížom cez tento rozblásený terén horou ten smerom na Luku a k autu. Pomaly západ slnka. 12 km za mňou.